Počuli ste už o ríši, ktorej osud visel, no, povedzme, na 3 prútoch? Znie to možno zvláštne, ale presne taký je príbeh Veľkej Moravy. Dnes sa na to pozrieme zblízka a zistíme, že toto nie je len nejaká nudná kapitola z učebnice. Je to naozaj fascinujúci príbeh o moci, o kultúre a o odkaze, ktorý je s nami vlastne dodnes. A tuto máme. Všetko sa vlastne začína jednou známou legendou o kráľovi na smrteľnej posteli, o jeho 3 synoch a o jednej, povedal by som, jednoduchej, ale neuveriteľne silnej lekcii. A teraz otázka. Ako môžu 3 obyčajné prúty vysvetliť pád celej jednej ríše? No, práve táto legenda v sebe ukrýva kľúč. Poďme sa spolu pozrieť, ako tento zdanlivo jednoduchý príbeh v skutočnosti predpovedal osud celého národa. Dobre, ale predtým, než sa k tej legende vrátime, musíme si ujasniť jednu vec. Čo to vlastne tá Veľká Morava bola? Aby sme totiž pochopili, prečo bola tá jednota taká kľúčová, musíme vedieť, s kým máme dočinenia. Bol to, a to je dôležité, kľúčový slovanský štát 9. storočia. Priamo tu, v srdci Európy. Viete, Veľká Morava nebola len nejaké kráľovstvo. Bola to skôr kultúrna liaheň a jej existencia bola úplne zásadná. Prečo? Pretože odolávala obrovskej Franskej ríši a formovala si vlastnú úplne jedinečnú identitu. V podstate zabránila tomu, aby jej ľud pohltili iné kultúry, osud, ktorý žiaľ postihol napríklad polabských Slovanov. Dá sa povedať, že fungovala ako taký štít. No tá obrana, tá neprebiehala len na boisku, len s mečami v rukách, vôbec nie. Tá najväčšia, a dovolím si povedať, že najdôležitejšia revolúcia Veľkej Moravy sa neodohrala mečami, ale písmenami. Aby sme pochopili, aký obrovský to bol krok, musíme sa na chvíľu preniesť do 9. storočia. Vtedajšia cirkev mala totiž veľmi prísne, veľmi rigidné pravidlá. A tie v praxi znamenali, že pre bežných ľudí bolo náboženstvo, prakticky neprístupné. O čo išlo? Cirkev vtedy uznávala len 3 posvätné jazyky. Ako vidíme, latinčinu, gréčtinu a hebrejštinu. A to je všetko. Takže čo to znamenalo pre bežného človeka? No, ak neovládal jeden z týchto jazykov, sväté texty a celé obrady boli preňho len nezrozumiteľné mumlanie. Absolútne ničomu nerozumel. Až kým sa na scéne neobjavili 2 bratia z Byzancie. Ich misia na Veľkú Moravu mala všetko zmeniť. Úplne všetko. Práve oni totiž spochybnili tieto stáročné pravidlá a, ako sa ukázalo, navždy otvorili dvere k obrovskej kultúrnej revolúcii. A tu je ten kľúčový moment. Rok 867. Pápež Hadrian II slávnostne schválil používanie slovanského jazyka pri liturgii. Skúsme si to predstaviť. Bolo to obrovské, priam monumentálne víťazstvo. Staroslovienčina sa stala 4. oficiálnym liturgickým jazykom v celom kresťanstve. Jazyk, ktorým hovoril obyčajný ľud, sa zrazu mohol používať pri tých najposvätnejších obradoch. A toto je naozaj dôležité pochopiť. Jadrom ich misie nebola len viera. Vôbec nie. Išlo o niečo oveľa väčšie. O gramotnosť, o vlastnú identitu a samozrejme o kultúrnu nezávislosť. Konštantín preto vytvoril hlaholiku, úplne prvé písmo pre slovanský jazyk. A to umožnilo niečo nevídané, preklad evanjelií. Tento krok doslova katapultoval Slovanov medzi najvyspelejšie národy vtedajšej Európy. A tuto máme, toto sú tzv. Kievské listy, najstarší dochovaný text napísaný v hlaholike. Takto to písmo vyzeralo. A treba si uvedomiť, že toto nie sú len nejaké staré znaky na pergamene. Toto je písmo, ktoré odštartovalo celú slovanskú literatúru, celú vzdelanosť. Dobre, takže máme tu obrovský kultúrny a duchovný rozmach. Ale niečo také si samozrejme vyžadovalo aj pevné základy. A tie základy boli, a to myslím doslova, vytesané do kameňa. Veľká Morava totiž bola silnou civilizáciou s naozaj pôsobivými sídlami a stavbami. Centrom moci boli opevnené sídla, ktorým hovoríme hradiská. A neboli to len tak hociaké miesta. Budovali sa na strategických polohách, pozdĺž riek a dôležitých obchodných ciest. No a nemali by sme si ich predstavovať len ako nejaké vojenské pevnosti. Vôbec nie. Boli to skutočné administratívne, náboženské a hospodárske centrá. Okolo nich doslova pulzoval život. A toto je skvelý príklad. Rekonštrukcia opevneného dvorca v Ducovom. Krásne nám to ukazuje, ako sa tu formovala šľachtická vrstva. Mali svoje opevnené rezidencie a je zaujímavé, že často napodobňovali štýl svojich veľkých rivalov, Frankov. Alebo sa pozrime na toto. Toto sú základy jednej z najväčších veľkomoravských bazilík, ktoré sa našli na Bratislavskom hrade. Len sa pozrime na ten rozsah a tie ambície.
Takéto stavby hovorili úplne jasnou rečou. Cirkev a štát takto všetkým naokolo demonštrovali svoju moc a svoj vplyv. A teraz niečo naozaj výnimočné. Kostol svätej Margity Antiochiskej v Kopčanoch. Prečo je taký výnimočný? Pretože je to jediný dodnes zachovaný veľkomoravský kostol, ktorý stále stojí. Viete, čo to znamená? Toto nie je len nejaká ruína, len základy v zemi. Toto je priame fyzické spojenie s 9. storočím. Je to kúsok Veľkej Moravy, ktorý prežil všetko a zachoval sa až dodnes. Úplne fascinujúce. Takže videli sme impozantné stavby, kostoly, hradiska, ale kto v nich vlastne žil? Kto boli tí ľudia? Poďme sa teraz presunúť od kameňa a malty k ľuďom a moci, k ich každodennému životu. Vďaka archeológii máme celkom dobrú predstavu. A tá nám odhaluje naozaj fascinujúcu zmes. Na jednej strane tu máme silnú miestnu kultúru, slovanské tradície, unikátnu keramiku, vlastné zvyky. Ale na druhej strane vidíme silný franský vplyv, najmä u vládnucej vrstvy. Tí najmocnejší bojovníci a šľachtici totiž napodobňovali mocných Frankov v obliekaní, vo výzbroji s tými typickými dvojsečnými mečmi a dokonca aj v spôsobe bývania. A tie archeologické nálezy, tie sú naozaj nádherné. Pozrime sa na to. Dômyselné zlaté a strieborné náušnice, typické ozdobné gombíky, šperky z bronzu a skla a samozrejme precízne vyrobené meče, ktoré boli jasným symbolom moci. Dokonca aj kríže, na ktorých vidíme byzantský umelecký vplyv. Všetky tieto predmety nám odhalujú spoločnosť, ktorá bola plná zručných remeselníkov, mala obchodné cesty naprieč Európou a, povedzme si úprimne, mala aj jasný zmysel pre štýl a spoločenský status. A týmto sa nám vlastne ten pomyselný kruh uzatvára. Pamätáte si na začiatok? Na legendu o 3 prútoch? Tak teraz sa k nej vrátime. Pretože práve táto legenda, ako uvidíme, úplne dokonale vystihuje, čo sa s celou touto ríšou nakoniec stalo. Tak si to pripomeňme. Kráľ Sviatopluk na smrteľnej posteli si zavolal svojich 3 synov. Najprv im dal zväzok 3 prútov a prikázal im, aby ho zlomili. Ani jeden z nich to samozrejme nedokázal. Potom im dal každému po 1 prúte a tie už zlomili s úplnou ľahkosťou. A vtedy prišlo to jeho slávne varovanie. Ak budete držať spolu, budete jednotní a neporaziteľní. Ale ak sa rozdelíte, budete zničení. A viete, čo je zaujímavé? Tento príbeh zaznamenal byzantský cisár, takže to nie je len nejaká miestna povesť. A dokonale vystihuje, čo následovalo. A presne to sa stalo. Po Svätoplukovej smrti sa legenda stala krutou skutočnosťou. Rivalita medzi jeho synmi úplne oslabila štát. Ich vzájomné sváry rozložili ríšu zvnútra a tá sa stala ľahkou korisťou pre nepriateľov. Nakoniec sa úplne rozpadla. Príbeh štátu sa teda končí. Ale príbeh jeho odkazu nie, vôbec nie. Pretože aj keď politický útvar Veľká Morava padol, jeho kultúra, jazyk, písmo a kresťanské korene, to všetko pretrvalo. A formovalo to budúcnosť celého tohto regiónu na ďalšie a ďalšie storočia. Svätopluk teda varoval svojich synov, že rozdelenie znamená zničenie. A tak tu na záver zostáva jedna otázka, ktorá je, myslím si, stále aktuálna. Aké ponaučenie si z takýchto zakladateľských príbehov národa, z tohto starodávneho príbehu o jednote a rozdelení, môžeme vziať dnes?